Čaute, tak vítame vás na výstavišku v Sobotíne. Ideme si predstaviť novinky Fox Trade Show 2022. Takže my sme vonku a máme tu teraz frontiery. Takže frontiery máme tri druhy, klasický frontier, frontier X a najväčší je tento stredný, to je XD. To osobne ho aj ja mám. A teraz čo ma teší, tak došli tieto predsiene. Vlastne je to nový prehoz, aby sa nám zväčšil celý ten bivak. Takže toto máme práve veľkosť X, čiže to je stredný bivak. O mnoho nám to krásne ten bivak zväčší, takže tu nás si dáme lehátko, keď ide pršať alebo tak, alebo proti slnku, tak si to tu vieme krásne umiestiť a takisto všetku taškovinu, či všetky veci, takže za mňa super a úplne to ten bivak doteraz zmenilo a je to proste paráda. Takže toto máme ten stredný a vieme si tu vlastne meniť, otvárať si to celé okna, dajú sa tam dať moskytieri, vieme si to celé zavrieť alebo celé otvoriť, takže slúži nám to potom pekne ako vetraný prístrešok. Takže tu na to máme otvorenú verziu, tu nám môžete vidieť, tu na je to spravené s moskytierami, takže moskytieri máme na všetkých stranách, takisto aj predné chodové dvere a takisto vieme si spraviť len takéto dvere, alebo si to vieme potom ešte celé otvoriť. A z tejto strany to máme krásne takto potom uzavreté. To nám pomôže v tých chladných mesiacoch, takže za mňa úplne super a určite pôjdem do toho. Tak za chvíľku si predstavíme ďalšie novinky, ktoré potom máme vo vnútri. Čaute.